5 minút štvorcový. Pár minút o realitách a s realitkou vám každý deň prináša jedna z najstarších realitných kancelárií Nitrianská realitná kancelária alebo nitrianskereality.com. Krásny dobrý deň. Dobrý deň. No, dneska je veľmi zaujímavá téma, ktorá sa priamo dňa dotýka, pretože chcem byť nový realiťák. Vítaj v klube. A rozhodol som sa, že budem nový realiťák, kašlem na moderovanie, aj tak mi to moc nejde a budem s Dominikou Áno. kráčať po nových nehnuteľnostiach a predávať a kupovať a budem za vodou. Áno, jak ja. Sú realiťáci za vodou? Darí sa? Tento, vieš, ten tak biznis je taký... Tak kto je ako šikovný? Vieš, áno. Darí sa. Ako mne že... by sa áno. darilo? Tebe by sa darilo na 100%. Som papula, čo? Hej, a to veľa spraví. No dobrá, tak musí to byť podložené zase nejakým... Ale áno, musíš tam mať nejakú odbornosť určite. A zase charizmu musíš mať, to ja zase nemám. Čo ty? Jasné, že máš. Á, nelichodne. Ale máš. No dobre, naozaj, reálne hľadáme nejakého realitáka. Reálne hľadáme, presne, realitného makléra, maklérku hľadáme. Určite, určite niekoľko nám do týmu. Dobre, čo potrebuje mať taký realiťák? Alebo, vieš, keď teda človek počúva a rozmýšľa, kedy by sa mal na to hneď vykašľať, že toto určite, kašli na to, toto proste nie. A naopak, čo podporuje to, že by mal vážne zauvažovať nad tým, že by sa mal stať realiťák? Ono, tá práca, ja si myslím, že to je trošku tak beh na dlhú trať v tom zmysle, že vieš, veľa mladých hlavne ľudí je takých, že nezarobím mesiac, dva, dobre, kašľam na to, idem niekde inde. Uh-huh. A máme ľudí u nás, ako je napríklad kolegyňa Jarka, ktorá u nás bola 3 mesiace a ona sa tak rozbehla, že my normálne sme z nej hotovi, čo ona dokazuje. A je fakt, je perfektná. Takže... Čiže miesto metrov na beha kilometre. Napríklad, ale akože ide proste, ide, fakt klobúk dole. Takže takú trpezlivosť, určite to chce trpezlivosť. Na 100%. Kak sa to je... No dobre, a čo ponúkate? Čo je zaujímavé? Lebo však tých realitných kancelárií asi veľa. Je čo ponúkate? Že čím vlastne chcete prilákať takého človeka? Asi tým, hlavne teda ja osobne si myslím, že čo je také super, je to, že máme, ako som už raz tú Danku spomínala, máme pani asistentku, ktorá tie papírovačky všetky vyrieši za vás, vie, tak to donesiete obchod, proste, že áno, toto je predávajúci, kupujúci, tu máš občianske a proste rieš si a ona to všetko dohodne. Úplne. Lebo normálne si to robí realiťak sám. Sám, no jasné. A to je strašná robota. To je a to je a strašne zdlhavé. Je, jasné, určite je a proste... Veľa to spraví. Nám to veľmi pomáha všetkým maklerom, všetci sú s tým veľmi spokojní. Uh-huh. Ďalšia ešte taká vec je, a čo máme úplne super, máme maklera mesiaca. Uh-huh. Každý mesiac samozrejme si toto vyhodnocujeme a dostane od nás niečo ten makler. Dostane samozrejme diplom a nejakú, to vlastne robím ja, aj som si to ja tak vymyslela. Keby v tom, ste zobrali mňa, dávať. Tak môžete sa so mnou boskávať, že by bola taká pohľadná cena. Napríklad, áno. Erik by bol načený napríklad, teby, môže ja som prvý, studený pot. Keby tu je. Studený pot, počkaj. Kto je za mnou? Áno. Dohadzoval by kšefty. Áno, aj toto samozrejme môže byť. Toto môže byť. Ale nie, je to také, že ja si musím tých ľudí zistiť presne, že čo majú radi a takéto veci. Čiže robíte aj také team buildingy nejaké? Jasné, a v tom sme podľa mňa úplne najlepšie, lebo my sme taká partia, že akože fakt, ideme do kolien, proste super to je. A kde chodívate napríklad? No kde asi, von? My chodíme do Zanzibaru, zase to spomínam, ale to je akože taká srdcová záležitosť nás všetkých. Keby ste mnohé krčmové typy, hej. My sme takí pivkári. Ja si myslím, že nahorí a takéto, že turistika, nie, my spoločná. Sme nie takí športoví. My tak ľúbime sedieť. To nie je pre nás. Satanás, nie. Krčma, vyhovuje. No. Ale všeobecne áno. Ideme na večeru si spolu sadnúť. Minule sme sa ocitli v Artine na diskotéke, proste celá partia. Takže tak, je to fajn. Čiže je to vlastne taká rodinná firma. Je, ja by som to za nič nemenila. Určite, no a určite to ľudí zaujíma, že koľko je tak priemerný plat? Keď sa darí a nedarí, priemer. No my dávame maklérom 40% z provízie. Presne tak. To je dosť asi. Na to, že keď si zoberieš, že spravíš ten obchod a teraz fakt to dáš tej pani asistentke, ktorá všetky zmluvy odkomunikuje s právničkou, keď treba klient, banka, toto, tamto, ona to proste všetko spraví. A ty už si zase riešiš ďalší obchod. Mm-hmm. Zase prvíš obchod, zase jej to dáš. Fotiť chodím napríklad ja s každým makrom, dronovať chodím ja. Čiže veľa práce spraví za teba tá realitka, si myslím, ale v dobrom samozrejme. Je to veľká výhoda. A do ktorého časopisu fotíš?
Ja do Playboya. Vidíte, má to svoje výhody. Takže naozaj, čo týka, tak hľadáte, to znamená, že... Mm-hmm. A ja ešte to sa spýtam, akou formou vlastne sa dá prihlásiť k vám? To znamená, že napíšu mail alebo jasné, priamo k vám do kancelárie? Jasné, presne, môžete napísať na mail Svetcová, ako Švecová, len bez diakritiky, mm-hmm. svetcova@nitrianskereality.com alebo prísť k nám na pobočku, popýtať sa, poprípade viete si na nitrianskereality.com nájsť na nás údaj, na kohokoľvek, treba sa proste popýtať. Je to fakt super robota. A keď sa bavíme o tom, že osobne, tak treba povedať, že pojete smer Zanzibar. Presne tak. A zrazu sa zastavíte. Ste súčasťou tímu Nitrianskych reality. Áno, budeme len radi určite. OK, toľko teda Dominika. A vy, ak máte chuť byť realiťák, tak máte šancu. Áno. Pekný deň. Ďakujeme, Dovi.